Maďarské mesto Eger. Mesto rozprestierajúce sa na južnom úbočí pohoria Bükk je široko ďaleko známe najmä svojimi termálnymi kúpeľmi a moderným wellness centrom, ale aj svojou dávnou históriou. Ponúka širokú paletu zaujímavostí, stredoveký hrad, turecké pamiatky, baziliku, barokové budovy či kostoly. Toto všetko možno obdivovať voľným okom. Eger však ukrýva aj mnohé tajomstvá histórie a niektoré z nich treba hľadať až pod zemou. Napríklad starobylý hrad nad mestom, ktorý zažil turecké vpády a nájazdy, má pod zemou rozsiahly systém chodieb a tunelov. Okrem nich môže turista nahliadnuť aj do stredovekého väzenia či mučiarne. Oveľa príjemnejšia je prechádzka po vonkajších hradbách, kde sa vám otvorí nádherný výhľad na okolie. Najväčší rozkvet vinohradnícke mesto známe milovníkom vinného moku od rodov Ekri Bikáver zažilo v 15. storočí za vlády kráľa Matiáša. Práve tu už po druhýkrát po sebe odštartovala sezóna majstrovstiev Slovenskej republiky v Rally 2009. Štart autorally nebola pre slovenské posádky žiadnou novinkou. Táto súťaž bola zaradená do slovenského šampionátu už po tretíkrát. Spoločnú súťaž pod hlavičkou Maďarskej a Slovenskej asociácie motoristického športu organizačne zabezpečil Marko Racing Team KFT v spolupráci s Laroko KFT za maďarskú stranu a Autoklubom Košice za slovenskú stranu. Na egerskej súťaži zúčastnené posádky bojovali o body v troch samostatných majstrovstvách. Do majstrovstiev Maďarska v Rally, otvorených majstrovstiev Maďarska v Rally a majstrovstiev Slovenskej republiky v Rally 2009. Pre všetkých súťažiacich organizátor pripravil trať s celkovou dĺžkou takmer 500 km. Jej súčasťou bolo 12 rýchlostných skúšok s dĺžkou 160,5 km. Trate rýchlostných skúšok boli postavené na 5 rozdielnych úsekoch v okolí mesta Eger. Po piatkovom administratívnom a technickom preberaní sa na štart súťaže Štart Auto Rally postavilo celkovo 121 posádok. Z celkového počtu štartujúcich bolo do súťaže, ktorá sa konala v rámci majstrovstiev Slovenskej republiky v Rally 2009, zaradených 46 posádok z 5 európskych krajín. Rally sa pre súťažné posádky a divákov, ktorých sa tu vždy zíde na naše pomery neskutočné množstvo, začala už v piatok podvečer v centre mesta Eger slávnostným predstavením posádok na námestí umiestnenom priamo pod Egerským hradom. Z akými pocitmi prišla do Maďarska minuloročná prvá trojica celého slovenského šampionátu a ako sa im pozdávajú tunajšie trate? Z autom som veľmi spokojný. Síce trate pre nás nevyhujú, aký každý rok v tom Maďarsku sú to strašne rýchle trate, nie pre to auto, ktoré má maximálku 168, ale skúsime urobiť, čo sa len dá a budeme zavodiť. Rýchlostné skúšky sú rýchle, fakt, doslova sú to preteky. No ale je takáto súťaž, treba sa jej prispôsobiť. Dúfam, že tento rok bude moc lepšie, chceme dojsť cieľa, to je istota. Joško má nové vozidlo, minulý rok bolo super pre nás, bo mieliśmy stejné vozidla, len naše umiejętności dawali wysledek na koniec rally. No teraz je trochu rozdiel, uvidíme, jak tento rok Fiat do Peugeot. Poďme sa skôr ešte predtým, ako sa začneme venovať slovenskému šampionátu, pozrieť, čo sa dialo v absolútnom poradí egerskej súťaže, ktorej ťahákom pre záplavu divákov bolo predovšetkým 7 vozidel špecifikácie VRC, dvojica vozidel špecifikácie S2000, ale aj množstvo vozidel špecifikácie Super 1600, či Mitsubishi a Subaru zaradených v triede N. Samozrejme aj mnoho ďalších v rôznych kategóriách a skupinách. Ale poďme pekne po poriadku a pozrime sa na to, ako to vyzeralo v celkovom poradí súťaže Štart Auto Rally. Už od úvodu súťaže sa na veľmi rýchlych egerských tratiach začali v čele celkového poradia podľa očakávania naháňať posádky na vozidlách špecifikácie VRC. Od úvodu sa do čela priebežného poradia dostal minuloročný majster Maďarska Čaba Spitzmiller so spolujazdcom Miklošom Kazárom na vozidle Mitsubishi Lancer VRC. Táto dvojica však vo vedení vydržala len prvé dve rýchlostné skúšky. Následne ich v celkovom vedení vystriedal Tibor Erdi, mladší, navigovaný spolujazdcom Zoltánom Čokom na vozidle Subaru Impreza VRC. Týmto to však vydržalo tiež len dve rýchlostné skúšky. Následne prišiel defekt a keď sa k tomu pridalo pretočenie vozidla v jednej z početných zákrut, bola z toho zrazu strata takmer 1,5 minúty, čoho následkom bol okamžitý prepad až na 7. priečku celkového poradia.
Do vedenia sa vrátil Spitzmiller. Druhé miesto prebežného poradia zaujal Norbert Herzig so spolujazdcom Láslom Baraňajom na vozidle Subaru Impreza VRC a na tretiu priečku sa prebojoval Asi na Mitsubishi Lancer Evo 9. Následne sa začali Spitzmiller s Herzigom striedať vo vyhrávaní jednotlivých rýchlostných skúšok a samozrejme začala aj stíhacia jazda v podobe Ediho mladšieho, ktorému sa dokonca prvého dňa podarilo vrátiť medzi trojicu najrýchlejších a usadil sa na treťom mieste. A v druhý deň súťaže vedúci Chaba Spitzmiller už len kontroloval svoj neveľký náskok, z ktorého sa Norbert Herzig, ktorý v rámci druhého dňa súťaže vyhral 3 zo 4 rýchlostných skúšok, snažil čo najviac ukrojiť. Herzig sa síce všemožne snažil, ale Chaba Spitzmiller s Miklošom Kazárom na vozidle Mitsubishi Lancer VRC si svoje vedenie s prehľadom strážili až do cieľa a zaslúžene vyhrali egerskú súťaž. Po prejazde cieľom im ešte stále ostáva náskok v podobe takmer 14 sekúnd na už spomínaného Norberta Herziga a jeho spolujazdca Lásla Baraňaja. Tretie miesto v cieli zaslúžene patrilo dvojici Tibor Erdi mladší, Zoltán Čoka, tiež na Subaru Impreza VRC, ktorý sa po prepade na 7. miesto v 4. rýchlostnej skúške dokázali veľmi rýchlo vrátiť medzi vedúcu trojicu. Štvrté miesto v tejto tohtoročnej úvodnej súťaži patrilo dvojici Asi Pico na vozidle Mitsubishi Lancer Evo 9 a body za piatu priečku si odniesli Hidek s Kerékom na vozidle Subaru Impreza VRC. Šieste miesto v celkovom poradí v štart autorally obsadila slovenská dvojica Jozef Béreš mladší so spolujazdcom Robertom Millerom na vozidle Peugeot 207 S2000, ktorí zanechali za svojím chrbtom aj niekoľko vozidel špecifikácie VRC. Na 7. priečke v celkovom poradí súťaž dokončila prešovská dvojica Igor Drotár Vladimír Bánoci na vozidle Škoda Octavia VRC. 8. miesto v cieli patrí maďarskej dvojici Hadík Juhás na Subaru Impreza. 9. Trenčianijovcom a 10. skončili Osvác Farnadim, obe dvojice na vozidlách Mitsubishi Lancer Evo 9. Absolutné poradie v rámci štart autorally v maďarskom Egri máme za sebou, ale keďže nás všetkých zo Slovenska zaujíma dianie v rámci súťaže zaradenej do majstrovstiev Slovenskej republiky v rally, poďme sa teraz spolu podrobnejšie pozrieť na to, čo sa dialo v tejto súťaži. V rámci slovenského šampionátu podľa očakávania začala hneď od prvej rýchlostnej skúšky udávať tempo dvojica Jozef Béreš mladší so spolujazdcom Robertom Millerom na vozidle Peugeot 207 S2000. Zdalo sa, že toto nové náradie mladému Bérešovi sadlo ako uliate. Veď už v rámci predsezónnych testov sa Ďodi vyjadril, že sa mu Peugeot 207 S2000 ako si predsa len viacej pozdáva ako minuloročný Fiat Grande Punto S2000. Béreš vyhral všetky tri rýchlostné skúšky zaradené v prvej sekcii súťaže. Navyše, v druhom teste sa mu podarilo v rámci absolútneho poradia celej súťaže zajazdiť celkovo tretí najrýchlejší čas a dokázať tak, že ak je technická rýchlostná skúška, vie za svoj chrbát poslať aj o mnoho rýchlejšie vozidlá špecifikácie BRC. A aké boli jeho pocity v cieli prvej sekcie? Pocity zatiaľ sú veľmi dobré. Od začiatku v podstate nemáme žiadne problémy, s autom som veľmi spokojný. Tá druhá rýchlostná skúška bola typická pre Super 2000, bola tu technická rozbitá, takže tam sme vedeli dobrý čas spraviť. No a na tej poslednej rýchlostnej skúške, ktorá mala vyššie 13 km, tak je to pre nás strašne rýchle. Miestam ide sa aj 2 km na omec váž, takže na tej vložke asi budeme veľa strácať, ale zatiaľ spokojnosť. Hneď za Bérešom sa v prvej rýchlostnej skúške so stratou len 2,3 sekundy umiestnili Prešovčania Igor Drotár s Vladom Bánocím na jedinom vozidle špecifikácie VRC jazdiacom v slovenskom šampionáte. V druhej rýchlostke však už niečo stratili a v celkovom poradí sa tak prepadli na tretie miesto. Prava 5, dáme 6 plus, dáme jepneu. Pocity sú veľmi dobré, aj napriek tomu, že sa cítim byť taký poviazaný, nie som uvoľnený. Predsa je to prvá súťaž prvej rýchlostnej skúšky, ale myslím si, že je to všetko OK. Ešte to príde, to zavodenie. Tá prvá rýchlostná skúška nám sadla celkom dobre, druhá rýchlostná skúška je taká veľmi náročná na podvozky a proste vôbec na šoferovanie. Necítil som ju, chytil som zlý rytmus, nie veľmi dobre sa mi išlo. Čas bol slabší a tu je tak zase normálnejšie to.
Verím, že to bude dobre. Poliaci Grzegorz Grzyb s Przemysławem Mazurom začali voľnejšie. V prvej rýchlostnej skúške si pripísali stratu na Bereša v podobe 4,5 sekundy, v druhej to síce bolo až takmer 11, ale napriek tomu poskočili v celkovom poradí slovenskej súťaže na druhé miesto. Tretí test dokončili opäť za Berešom a Drotárom, v celkovom poradí slovenskej časti súťaže, ale Poliaci ostali na druhom mieste. Je to moc rýchly rally, moc rýchly, druhá RZ bola taká pekná, úzka. A no idziemy rychlo, tak jak możemy, no idziemy maksymalnie co możemy. Joszko jest moc rychlejszy w Peugeot. Peugeot wygrywa wszędzie na świecie, tak i tady. No nie to dobre pre nas, ale okej. Okay. Na štvrtej priečke vyštartoval do súťaže Tomáš Ondrej, navigovaný Marekom Podobníkom, ktorý oproti minuloročnej sezóne vymenil techniku. Z F-kového Mitsubishi Lancer Evo 3 poskočili rovno o 5 evolúcií nahor do Evo 8, zaradenej v triede A8. Druhá rýchlostná skúška im však akosi nesadla, a tak sa už po tomto teste prepadli až na 7. priečku v slovenskom poradí. Pravá 5. Zatiaľ dobre, auto ešte stále, máme veľké rezervy, spoznávame ho, takže uvidíme, že... Po Ondrejovom prepadnutí sa na 7. priečku zaujal 4. miesto Andráš Hadík na Subaru Impreza. Ten však zvádzal doslova boj o život s menihérom Crossérom na Mitsubishi Lancer Evo 9 a rozdiel medzi nimi bol po troch rýchlostných skúškach púhých 60 sekundy v prospech Hadíka. Medzi slovenskými realistami sme na tejto súťaži zaregistrovali aj jednu absolútne novú tvár. Je zo susedných Čiech a pravdu povediac, v širokej verejnosti až taká úplne neznáma nie je. Len medzi realistami na Slovensku sme ju ešte nemali možnosť zaregistrovať. Spevák, muzikant, ale aj herec a v tomto prípade hlavne rallyjazdec. Daniel Landa so spolujazdcom Jozefom Bartončíkom už toho majú za volantom rýchlych vozidiel v podstate dosť. Dan, ako mu skrátene hovoria kamaráti, však v rally aute nesedel od minuloročnej rally Šumava, kde veľmi vážne havaroval. Tu sa rozbiehali pomalšie a aj umiestnenie v podobe 10. miesta po troch rýchlostných skúškach to jasne dokazovalo. Pohoda, kontrolujem auto, co si môžeme k tomu dovoliť, co nemôžeme, jedeme s veľkou rezervou. Tak, aby jsme se rozjeli po ráně na Šumavě loňský, takže jsme úplně v pohodě a velmi se tím bavíme. Jako my jedeme lehce podimenzovaně, takže je to do pohody, fakt. Ďalšia sekcia súťaže, konkrétne 7. rýchlostná skúška, začala absolútne zhodným časom pre Bereša a Drotára v 4. rýchlostnej skúške. Na 5. si víťazstvo vo svoj prospech pripísal opäť Bereš a až na 6. meranom úseku dovolil Drotárovi získať vo svoj prospech 3 desatinky sekundy. Aj to však bola pre starých matadorov drobná náplas v doterajšom priebehu súťaže. Tento istý pocit si dopriali aj v poslednej rýchlostnej skúške prvého dňa štart autorally. Siedma rýchlostná skúška znamenala stop pre poľskú posádku Grzyb Mazur na vozidle Fiat Grande Punto S 2000, ktoré odmietlo poslušnosť, čoho následkom bolo odstúpenie z druhej pozície v rámci slovenskej súťaže. Na ich miesto nastúpili Drotár s Bánocim. Len súboj medzi Hadíkom a Crossérom ako si neprestával, ba dokonca ešte sa dramatizoval. Táto dvojica mala po 7 rýchlostných skúškach v cieli absolútne rovnaký čas. Až v tej poslednej, 8. sa podarilo Hadíkovi na Subaru odskočiť svojmu prenásledovateľovi o necelých 5 sekúnd. Nás však zaujímalo, aký bol prvý súťažný deň z pohľadu dvojice najrýchlejších. Tak musím povedať, že bol veľmi dobrý, pretože išlo sa nám super, bez chyb. Celý deň sa nám v podstate darilo, jak s autom, tak som spokojný aj so sebou, pretože časy boli celkom dobré. Takže máme náskok nejakých 40 sekúnd pred Igorom Drotárom, keďže Grzyb postúpil na poruku prevovky. Takže zatiaľ nás čakajú ďalšie 4 rýchlostné skúšky, tak dúfam, už nejak zaťahneme do cieľa. To bude prava 2, prebrzdíme 50, prava 6, tu je 6, pneu. Otvorí 3, práva 3, zadali sme. Na
nádherný, prekrásny, nádherné počasie, pekne sme sa povozili, pomaličky si stiahujeme do prvej peťky, dá sa povedať desiatky, myslím si, že zajtra to bude ešte veľmi, veľmi zaujímavé. Na 5. miesto v cieli prvého dňa sa dotiahol Tomáš Ondrej s Marekom Podobníkom. Vládne u nich spokojnosť? Tak budeme sa snažiť udržať naše miesto. Je to nám zatiaľ skvele, zrychlujeme, takže uvidíme. 9. miesto patrí Danovi Landovi. Aj keď na začiatku hovorilo o pomalom rozbiehaní sa, v posledných rýchlostných skúškach bolo vidieť zrýchlenie. Že by získavali istotu rýchlejšie, ako si sám myslel. Tak tie první dva průjezdy sme sa seznamovali vôbec se stylem maďarských jesů, který prostě jezdí úplně jinak, než je u nás zvykem. Všude písky, tam, kde my máme, ať neřežeme kvůli defektům, tak tam to všichni oni dávají. Takže jsme se museli přizpůsobit. Teď ten poslední průjezd jsme si zkusili trošku zatáhnout, takže se nám to povedlo, ten čas byl hezčí a teď bohužel jsme měli pocit, že máme defekt, takže jsme prodávali rychlé zatáčky, jsme odbržďovali a ten čas byl paradoxně velmi rychlej. Už jsme do toho šli tak, jak chodí Maďaři prostě. Jsme spokojení. Škoda tady toho prodání, tady ty RZ-ty, no. V druhom, nedeľnejšom súťažnom dni na všetkých súťažiacich čakala ešte vyše 207 km dlhá trať, vrátane štyroch rýchlostných skúšok, ktoré sa jazdili na dvoch rozdielnych úsekoch. Ich dĺžka bola takmer 80 km. To je v rámci automobilových súťaží rally ešte veľmi dlhá púť do cieľa. Pri jej prekonávaní sa môže ešte hocičo prihodiť. Na prvých miestach sa toho napriek snahe všetkých zúčastnených nič nestalo. Bérer si držal svoj odstup od Drotára, ktorý v prvých dvoch rýchlostných skúškach druhého súťažného dňa svoj náskok ešte o pár sekúnd navýšil. Potom už Jody išiel na istotu a Drotárovi pustil až posledné dve rýchlostné skúšky. Na treťom mieste jazdiaci Hadík si už nedal vziať príležitosť a Crosserovi sa po desiatinkách sekundy vzdialoval. Tomáš Ondrej bol piaty a bolo vidno, že si na nové vozidlo tiež postupne zvyká a rovnako sa doťahuje na dvojicu pred sebou. Navyše sa Ondrejovi po sekundičkách darilo zvyšovať náskok pred svojim prenásledovateľom Láslom Hankom. Stop ich vzájomnému naháňaniu urobila až predposledná rýchlostná skúška celej súťaže, v ktorej obaja havarovali. Táto inkriminovaná 11. rýchlostná skúška bola poznačená niekoľkými haváriami v slovenskom štartovnom poli. Udalosti na 11. rýchlostnej skúške absolútne poprehadzovali priebežné poradie od 4. až po 10. miesto. Okrem už spomínaných havárií sa v celkovom poradí v tejto rýchlostnej skúške prepadol do hĺbky priebežného poradia doteraz štvrtý Crosser a Maďar Ole neodolal tlaku Daniela Landu. Tieto udalosti ho okamžite katapultovali z celkového 8. až na 4. miesto priebežného poradia. V poslednej rýchlostnej skúške sa na vedúcich pozíciách nič nezmenilo. Posledná 12. rýchlostná skúška bola po havárii jedného z maďarských jazdcov zastavená a zvyšku štartovného poľa nariadený voľný prejazd. V tomto momente bolo jasné, že sa už na konečnom poradí nič nezmení. V rámci prvej súťaže započítavanej do majstrovstiev Slovenskej republiky sa víťazom egerskej rally stali úradujúci majstri Slovenska Jozef Béreš mladší so spolujazdcom Robertom Millerom na vozidle Peugeot 207 S2000. Pred Prešovčanmi Igorom Drotárom s Vladom Bánocim na Škode Octavia VRC, ktorí zaostali za víťazmi o 50 sekúnd. Dojdávej 5-5, do Torinka vďavej. Horizont 1-1, 200 bude. 200. Prvú trojicu uzatvorila maďarská dvojica Andráš Hadík i Štván Juhás na Subaru Impreza, ktorej stráta na víťaza bola v cieli viac ako 2 minúty. Na štvrtom mieste ukončila egerskú rally česká dvojica Daniel Landa a Jozef Bartončík na vozidle Mitsubishi Lancer Evo 9, ktorých strata na víťazov sa zastavila na hodnote vyše 4,5 minúty a na piatom mieste sa umiestnila maďarská dvojica Sándor Ole Janek Cáko na Suzuki Swift S1600 so strátou takmer 4,75 minúty. Išlo sa mi veľmi dobre, pretože nemali sme žiadne problémy za tých 2 dní. Rýchlostné skúšky síce boli veľmi náročné, hlavne dnes, pretože išlo sa opačne ako včera, takže strašne veľa bordelov, štrkov bolo vyhádané na ceste. Ale keďže včera sme už mali náskok pred druhým, na Slovensku 40 cez 40 sekúnd,
tak dneska sme museli trošku zvoliť tempo a jazdiť iba na dojazd. V podstate dneska sme nemali žiadne problémy, takisto ako ani včera. A na každej rýchlosti sme dávali pozor kvôli tomu štrku a keďže očasu nešlo, tak skúsili sme aspoň divákov zabaviť. Tak musím povedať, že táto súťaž sa vydarila úžasne, nielen tým nádherným počasím a tou kulisou diváckou, ktorá je tu neopísateľná, ale si myslím, že aj našim výkonom snažili sme sa ísť čo najlepšie. Autíčko nám fungovalo 100%. Škoda, že odpadol žib, lebo s ním sme boli tak natesnejšie v kontakte, tak mohli byť pekné preteky. A čo sa týka Bereša, on tak išiel trošku mimo kontakt a potom sa tak ťažko niečo rieši tam, ale ja si myslím, že všetko je tak, ako má byť. Sme v cieli, ja si myslím, že aj to umiestnenie je úžasné, krásne v takej ťažkej konkurencii, takže som veľmi rád, nielen ja, ale komplet celý tým. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí sa na tom podielali. Ja myslím, že to bolo úplne v pohode. Jeli sme tak, aby sme to nevyklopili někde, bylo to velmi náročné, protože tady se fakt jezdí úplně jiným způsobem to rally. Maďaři jdou do materiálu hrozně, nevadí, že vytáhají si písek na celou cestu, což by tak nevadilo, kdyby nehrozilo nebezpečí proražení gumy, ale naštěstí jsme ji neprorazili a dojeli jsme docela pěkně, takže ale ještě umístění vůbec neřešíme, protože rozjíždíme tu ránu ze Šumavy, z Loňska. Rok jsem v tom neseděl a ta bouračka byla fakt velká, takže easy, no a 2-3 závody a začneme řešit umístění. Pri reportážach z rally sa najmä z časových dôvodov nedá spomenúť menovite každú posádku, ktorá na konkrétnej súťaži odštartovala. Pochvalu si však určite zaslúžia všetci, ktorí sa vybrali do Maďarska bojovať na súťaž, ktorá sa konala mimo Slovenska. Našli aj odvahu bojovať na úplne nových tratiach, pred novými divákmi a v mnohých prípadoch aj nájsť odvahu porovnať svoje schopnosti s novými, veľakrát aj silnejšími súpermi. Poďme si aspoň záverom v krátkosti povedať, kto sa stal víťazom v jednotlivých triedach. Triedu N4 vyhral absolútny víťaz súťaže započítavanej do majstrovstiev Slovenskej republiky v rally 2009, Jozef Bereš mladší so spolujazdcom Robertom Millerom na vozidle Peugeot 207 S 2000, pred domácimi Andrášom Hadikom na Subaru Impreza a Čechom Danielom Landom na Mitsubishi Lancer Evo 9. Triedu N3 ovládol aj zásluhou systému Super Rally, ktorý mu umožnil pokračovať napriek odstúpeniu v poslednej rýchlostnej skúške prvého dňa. Minuloročný slovenský majster v tejto triede Zoltán Bešenej na vozidle Opel Astra GTC CDTI pred Eliášom na Seate Ibiza GT. V N2-kách sa stal víťazom Ištván Radov na Honda Civic VTI. N1-ky sa stali korisťou Paliho Naďa na vozidle Škoda Fabia, preč Pavelkom na vozidle Suzuki Ignis a Pavlinským na Škode Felícia. Triedu A8 obdobne ako aj v minulej sezóne ovládli Igor Drotár s Vladom Bánocim a ich VRC-čková Škoda Octavia. Za nimi sa na druhom mieste umiestnili manželia Rumplerovci z Rakúska na Mitsubishi Lancer. Triedu A7 zasa ovládli maďarskí jazdci a víťazstvo si vyjazdil Herring na Honda Civic Bar R3 pred Kaníkom mladším na vozidle Fiat Stilo Abarth a Vesprémim na Peugeote 306 S16. A6-ky sa stali korisťou Maďara Olého na Suzuki Swift Super 1600 pred Poliakom Žeznikom na rovnakom vozidle a tretie miesto vybojoval veľmi pekne jazdiaci nováčik v slovenskom majstráku Vieroslav Cvrček na Škode Felícia Kitcar. V národných triedach F to bol v F11 Pravda na Forde Escort RS 2000 pred Smoliarom Podhajeckým na Škode Fabia a v triede F9 Buffy na Peugeote 106 XSI pred Senderákom na Škode Favorit. Historikom Vegery vládol Maďar Wirtmann na Forde Escort MK1 RS 2000 pred Lorincom na Volkswagene Golf 1.8 GTI a Berešom starším na vozidle Opel Ascona 400. Ak by sa na rally súťaži udeloval titul Smoliar súťaže, určite by ho v Egri získal práve Jozef Bereš starší, ktorý bez akýchkoľvek problémov počas celej súťaže viedol triedu H a dokonca v celkovom poradí bol po 10 rýchlostných skúškach na 17. mieste v rámci súťaže zradenej do majstrovstiev Slovenskej republiky v rally. Prišla však predposledná 11. 27-kilometrová rýchlostná skúška a jemu sa nešťastne zlomila rýchlostná páka. Jozef bol nútený takmer celú rýchlostnú skúšku odjazdiť so zaradeným len jediným prvým prevodovým stupňom. Samozrejme na jednotke sa toho nasúťažiť veľa nedá a tak to znamenalo stratu 7 minút a prepad na tretie miesto v triede H. V celkovom poradí nastal prepad zo 17. až na 30. miesto.
Napriek veľmi silnej konkurencii, ktorá sa na štart auto rally opäť v tomto roku stretla, sa slovenskí jazdci nemusia za predvedené výkony absolútne hanbiť. Mnohí boli maďarským kolegom viac ako vyrovnanými súpermi a za všetko hovorí aj konečné absolútne poradie, kde Jozef Bereš mladší obsadil 6. miesto a Igor Drotár skončil hneď za ním na 7. priečke. Automobilová súťaž Štart Auto Rally Eger 2009 už tradične nesklamala ani počtom štartujúcich posádok, ale ani početnou diváckou kulisou. Táto je na maďarských súťažných tratiach jedinečná a dá sa bez preháňania porovnať s tou, ktorú si môžeme vychutnať na súťažiach zaradených do oveľa známejších šampionátov. Veď len za prvý deň súťaže podľa odhadu hlavného bezpečnostného komisára Maďarskej asociácie prevyšovala divácka účasť podobne ako v minulom roku hodnotu 100 000 divákov. Majstrovstvá Slovenskej republiky v Rally 2009 pokračujú už o necelý mesiac druhým podujatím na Rally Prešov.